Srdečne vítam v regionálnom centre autistov Žiline Tánovej pri príležitosti Dňa povedomia o autizme, ktorý je 2. apríla. Napokon dám slovo našej pani riaditeľke. Priatelia, rodičia, pedagógovia, srdečne vás vítame na dnešnom stretnutí a dúfam, že sa vám bude páčiť program, ktoré naše deti pre vás pripravili, pretože naozaj naše deti sú veľmi náročné, ale úžasné a chceme aj takýmto spôsobom aj vám odprezentovať, že skutočne trpezlivosťou a láskou sa dosiahne výsledky aj na našich detí. Veľmi si vážim starostlivosť a trpezlivosť všetkých rodičov, ktorí majú takýchto detí. A samozrejme, že veľká vďaka patrí všetkým našim pedagógom, ktorí dennodenne sa starajú o naše deti. A to, že tie výsledky naozaj sú, tak uvidíte aj dneska. Všetky naše deti veľmi, veľmi ľúbime. Pekný zážitok. Všetko sa nám podarí. Od pondelka do nedele čakajú nás páni smer. Povedal veci. V každej triede vzornížiak, učí sa tu každý rád. V tělocvični cvičíme, kliky, dresy robíme, do muziko chodíme, veselka zpíváme. A keď voľný čas tu máme, na bicykli jezdíme, kolobežky, odrážadlá, všetko máme po ruke, trampolínu, lavičky a jarnú záhradu. To všetko nám urobí veľmi dobrú náladu. Masáž máme každý deň, tak je super chodiť sem. Máme dobré učiteľky a aj dobré obedy. Presvedčia vás o to všetko naše šťastné pohľady. Ešte raz vás tu vítame. Kávičku vám tu spravíme. Deň vám radi spríjemníme. Za to všetko, čo tu máme, veľmi pekne ďakujeme našej pani riaditeľke, ktorá veľké srdce má, každému nám pomáha.
A niektorý pták ťahá žaby z mlaka. Písme bocian ťahá. A niektorý pták nosí stále drak. Stojí mohila, na mohyle zlá chvíľa, na mohyle trne chrastie a v tom trni chrastie rastie. Rastie kvety rozvíja, jedna žltá nádheja. To je, deti, to je tá Evička tu zakliata. Sadnite len okolo, poviem vám, jak to bolo. Nás ani smrť nerozdvojí. Jan kráča slnko po oblohe, usmíva sa veselo, rozpievajú sa krytačky, asi sa mu zachcelo. Usadí sa slnko zlaté, na kraj každej vetvičky, naučí sa všetky noty prvej jarnej pesničky. Pokričky, to sú to sačarička, si zapýta, tačko, si crneško, banička pýta. Vítaj aj ty podbezatý, čo robíš pri chodníčku, čakám Janka a Aničku, že žijú aj boli chorí, jebo ich na okolí. Len si na Janko natrhaj, bude zo mňa dobrý čaj. V záhrade je nový pán, volajú ho tulipán, na zelenej lóžke vládne, vtelka sa ich obkádne. Pošťokli ho poličku, vtelka sa ich obkádne. Zaspieval mu pesničku. No a pokoj sa, ne? Má ono gombičky na kožušku, keďže je to, moje je to, chodí som ja do ňo celé to. Keďže je to, moje je to, chodí som ja do ňo celé to. Dal som jej peniaze na čimičky, ona si kúpila pantofličky. Nekupuj to, drahé je to, nie je to na zimu, len na leto. Nekupuj to, drahé je to, nie je to na zimu, len na leto. Za to, že ste sa v takomto počte aj v tomto zlom počasí nie veľmi slnečnom zúčastnili. Ďakujem všetkým kolegom, všetkým pracovníkom regionálneho centra, ktorí nejakým spôsobom prispeli k tomuto dnešnému dňu a prajem vám, aby ste sa u nás veľmi dobre cítili. Máme naozaj tú kávičku, o ktorej hovoril Samko, a aby ste si naše zariadenie pozreli. Na záver ešte dám slovo pani riaditeľ. Ďakujem veľmi pekne za vaše príchody.
noc, za to, že prišli ste nás pozrieť a nech sa páči. Všetky priestory sú v dispozícii. Pohostenie pre vás pripravili všetci naši zamestnanci. Výrobky urobili naše deti a klienti, takže nech sa páči. Ste u nás srdečne vítaní a dúfam, že si odnesiete len tie najkrajšie spomienky. Ďakujem.